Ahojte! Dobré ráno, takže hlásime sa vám opäť po 24 hodinách z nášho vysunutého pracoviska a chceme sa vám hlavne poďakovať za skvelý víkend. Ja by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí prišli a hlavne všetkým, ktorí neprišli, lebo by ste sa sem už nezmestili, bolo to úplne preplnené a tešíme sa, že prídete zase o rok. Bude to posledný júlový víkend ako každý rok. Samozrejme ďakujeme aj všetkým organizátorom a pomocníkom a všetkým hlavne sponzorom, ktorí prispeli, aby táto akcia mohla byť taká, aká bola. Môžeme to ísť aj menovať, ale neviem, či máme 20 minút času na tento vstup. Takže ďakujeme veľmi pekne všetkým, samozrejme čo najskoršie dodáme fotky, videá. Tu na páni oproti nám sa posnažia čo najskôr dodať aj nejaké zostrihané pekné zábery. Samozrejme nezabudnite na naše selfie fotky, alebo ne na naše, ale na vaše, ktoré budeme hodnotiť. A čo ešte na záver, Pali? Už ma nič nenapadá, možno vyzeráme aj unavene, ale to my sa len tak tvárime, naozaj. Je to sranda takáto zábava. Takže čaká nás 24 hodín spánku a potom sa pustíme do roboty. Ďakujeme. Všetkým. Ale veľmi pekne. To je tých 5000 účastníkov.